Čo to tu narobíte? Malena, ty čuš? Dávno som ťa nevyprášil. V stredu 16. decembra mali ochotníci z Ľubele ďalšiu zo svojich divadelných skúšok. Tentokrát skúšali hru z dielne Emila Gellnera s názvom Ulička. Začali sme nacvičovať od 20. septembra postupne. Myslím, že sme v takom dobrom predstihu. No a chcel by som vás zdôrazniť to, že táto hra bola odohraná tu na Ľubeli pred 33 rokmi. Obec Ľubela má veľké tradície ochotníckeho divadla a toto je naviazané hlavne na Vianočné sviatky. Som rád, že aj tohto roku tomu bude tak a už sa veľmi tešíme na toto divadelné predstavenie. Komédia v troch dejstvách zachytáva obrázky zo života slovenskej dediny, medziľudské vzťahy, ako aj starosti a radosti súčasných ľudí. Jej premiéru si môžete pozrieť 25. decembra v Kultúrnom dome v Ľubeli. Veľmi dobre sa mi nacvičuje. Mne sa každý rok dobre nacvičuje. Čo rok to som mladšia, stále mladší herci, výborne je tu. Tak ja si myslím, že celkom dobre to ide. Nesťažujem sa, dobrý kolektív je a ide to. Aj napriek tomu, že mám strašne veľa povinností iných doma, hodnotenie a celý priebeh skúšok divadelných hodnotím veľmi pozitívne, nakoľko je tu veľmi dobrá atmosféra a vždy všetci sme tu spokojní. Hodnotím to kladne, pretože tohto roku mám dosť väčšiu úlohu. Mal som síce aj minulý rok, ale je to rozdiel mať väčšiu úlohu ako menšiu a neviem, no dúfam, že sa budem divákom páčiť. Pre televíziu Liptov Martin Grendel.